Tak, dneska som sa rozhodol si tu trošku upratať. Toto tu už vyzerá hodne dobre, nakoľko moja dielnička má nie veľmi veľké rozmery, má tu nejaké 3x4 metre, ale je to všetko potrebné. Tak som sa rozhodol určité veci, ktoré som tu dlhodobo nechával, aby som mal po ruke, spraviť im miesto. Toto sú perfektné veci. A vymyslel som si poličku. Začalo to tým, že som našiel takéto odrezky. Samozrejme nebudeme vyhadzovať. Využijeme všetko, čo sa dá. Čo sa nevyužije, to sa spáli. Ale ako tak na to pozerám a že mám k dispozícii laser, mám tu preglejký materiál a proste už keď tu robím tú policu, tak je škoda urobiť takýto rozmer. Takže si spravíme pomocou lasera väčšiu poličku a na túto poličku mám v pláne dávať nejakú hygienu, drogériu, respektíve lepidla, takéto tmély kadejaké, celkom sa toho nazbieralo. Mám tu aj nejakú kozmetiku, ktorú využívam do auta a tak ďalej, takže nech to má nejaký systém, čiže vás prevediem procesom. Takže takto. Zapneme si túto moju mašinku. Vybral som si na to bukovú preglejku. Má 6 mm hrúbku. Ona je už sama o sebe celkom pevná, hutná. Samozrejme, na nejaké ťažké veci by to bol problém, hej, že nejaké náradie ťažké alebo niečo na to nedám. Ale podľa mňa na také tie presne lepidlá a takéto veci to je úplne ideálne. Ale ona má celkom slušnú pevnosť. Čo sa týka, má 86 cm, pozeral som, že zhruba nejakých 100 cm som tam chcel dať. To znamená jedno pole, druhé pole, niekde tuto skončiť. Samozrejme limituje ma dĺžka materiálu, takže pôjdem na maximálny rozmer, čiže nejakých tých 85 mm, respektíve 850-85 cm. A potom to uchytím asi pomocou nejakých takýchto, buď niečo takéto, ale mám k dispozícii aj takéto veci, ale toto bude podľa mňa asi slabé, ne? Čiže to sa bude veľmi, aby sa to nejako neprehynalo. Takže zatiaľ tak. Teraz vám ukážem, ako si to v softveri nakreslím, je to veľmi jednoduché. Ja využívam na prácu Corel. V podstate klasicky si ho otvorím, ja už ho mám preddefinovaný na svoj rozmer plochy. Moja pracovná plocha laseru je nejakých 92x64-65. To je jedno, v podstate ide tu o nejaký obdĺžnik, takže si to natiahnem. Hovorím, tá šírka bude 850 mm, v preklade 85 cm. Ak by som nejakým spôsobom si to potreboval upraviť s krášličom, možno, že asi aj spravím. Viem si tu nadefinovať napríklad zaoblenia rohov, takže ja si nastavím, že teoreticky tie zadné ani nemusia byť, tie môžu byť ostré, ale tie predné nechám skosiť nejakých 5 mm. Mám tu tiež 5. Vidíte, že sa to pekne zaoblilo. V podstate môžem si vybrať aj takýto vnútorný roh alebo takýto skosený, kde sa páčia tieto oble. Keby som chcel možno všetky 4. Teraz ešte potrebujem stroju povedať, že to bude rezacia krivka, čiže som to prepol, si to prepínam na rezaciu krivku. A ja mám bol zvyku si všetky rezacie krivky označovať vo vektori červenou, by sa mi v tom lepšie vyznalo. Je to tak aj všeobecne využívané. Červená reže, čierna gravíruje, niekedy ešte modrá sa používa a tak ďalej. Alebo si potom musíte kliknúť na tú krivku a pozrieť sa, ako je nadefinovaná. V mojom prípade pre môj stroj Hairline znamená, že to je, že viem, že to bude rezať. Takže takto. No, idem si ešte ale pozrieť hĺbku, že koľko by som to dal. Keďže má tá nožička nejakých 10 cm, aj ten priestor, ktorý som si tam nameral, je tak zhruba na nejakých 15. A myslím si, že tých 15 bude tak akurát, že to bude aj previsať.
aby to nejakým spôsobom nebolo pod záťažou. Takže to dáme asi na nejakých 15 cm. Nakoniec som sa rozhodol, že to bude 20 tá hĺbka. Je tu dosť materiálu, zase aby to bolo tiež hospodárne. V podstate, čo teraz, vlastne vložím si tu materiál. Teraz laser funguje na princípe, že si musím nastaviť správne ohnisko, keďže je to automat. Tak vlastne dojdem niekde na nejaký bod. Niekedy si takto ešte rukou pohybem po tom materiáli. Cítim, že je trošku tá doska tu v tomto mieste zdvihnutá. Tak si tam zvyknem dať takýto magnet, aby to trošku možno, že stiahlo. Alebo ešte to môžeme spraviť aj ináč. Dnesku som otočil. Dal som si do rohov magnety. Položka je plne magnetická. A vlastne budeme rezať niekde tu. To pošleme niekde tu. To vám za chvíľku ukáže. Teraz si nastavím potrebný fokus. Čiže on si presne nastaví optimálnu vzdialenosť. Čiže toto spraví automat. Si nastaví optimálnu vzdialenosť, pretože pri CO2, alebo teda pri tom laserovom lúči ide o to, že keď si ho predstavíte ako presýpacie hodiny, tak ten stred v presýpacích hodinách je aj presne pri laserovom lúči tá najoptimálnejšia fáza, kde proste je reže, kde je ten lúč tenký, kde to funguje. No a vlastne musíte tú optimálnu vzdialenosť mať priamo na materiáli. To znamená, že dá sa to robiť aj manuálne pri určitých konoch a prácach to robí manuálne, ale tu môže ten materiál sa riešiť akože aj automatom. On to dosť pekne vie vlastne ten stroj zamerať. No a môžeme sa pomaličky pustiť do práce. Takže tu je pripravený materiál v programe na rozmer 850 na 200. Ja to teraz dám poslať do stroja. Predtým, ale než to odíde, tak vlastne sa mi tu otvorí taká nadstavba rezacieho programu. A vlastne vidíte, že vidí materiál, nakoľko vlastne tuto sa nachádzajú navádzacie kamery, vďaka ktorými si viem optimálnejšie vlastne ten materiál naviesť, tak aby som vedel, že či sa zmestím, ale pozerám, že troška som to asi prehnal, takže budem musieť mu nejaký centimeter 2 stiahnuť, čo viem v pohode už urobiť aj tu. Takže sme nejako takto, pozerám, že som to stiahol na 83,5. Teoreticky mohol by som mu dať aj 84, skúsim to tam nadefinovať, že 840. Tak, teraz si dám rezať, je to 6 mm doska, nastavujem si vlastne rýchlosť a silu rezu, keďže ja ten stroj poznám a už som niečo s tým rezal, tak mu dám o trošku väčšiu rýchlosť. Pošlem to do stroja. Vlastne tuto sa nastavuje sila, rýchlosť a podobne. No a už to mám aktuálne v stroji. To znamená, že tu vidím ten svoj materiál, vidím tu svoje vlastne silu, rýchlosť rezu. No a ešte mi zastáva zapnúť odsávanie a zapnúť kompresor, aby fúkal v tryske. Takže mám tu odťah. Neviem, ako sme na tom zvukovo. Vidíte, že hadica sa trasie, odsávanie ide. Spúšťam. Takže pomaličky to dokončuje.
No a určite to všetci veľmi dobre poznáte. Tak som sa zažral do roboty, že som zabudol točiť proces. Tak vám to točím aspoň takto. Polička je už na svojom mieste. Je to pripevnené L-kami. No a samozrejme už plní svoj účel a samozrejme už rozmýšľam, kde ďalšiu, pretože už je plná. Takže tak, myslím si, že môžete sa do budúca tešiť aj o ďalšie videá z mojej dielne. A kľudne, ak máte otázky na stroj, na program, ako robí sa, čo sa robí, čo dokážem, tak sem s nimi, veľmi rád vám to zodpoviem, alebo kľudne vám natočím aj iné video presne na tú danú otázku, oblasť, ktorá vás zaujíma. Moja firma sa volá Bedex Media a vyrábame pomocou CO2 laser'a dekoratívne produkty, reklamné produkty a rôzne produkty na mieru pre zákazníkov, pre firmy alebo aj jednotlivcov. Kľudne nás sledujte na Instagrame a budeme sa tešiť na vašu priazeň, podporu. Čaute.